Eňa, vy ste novou posilou v seriáli Sestričky. Predstavte nám, koho hráte. No, hrám, tuto môžete vidieť, mudr Ingrid Garinovú neurochirurgičku. Ako hodnotíte zatiaľ seriál Sestričky a ako sa vám hrá v seriáli z lekárskeho prostredia? Seriál Sestričky som zaregistrovala prvú sériu a celkom ma bavil. A bola som veľmi rada a veľmi potešená, že ma obsadili do druhej série, do tohto seriálu. Je tu úžasná atmosféra, super ľudia. A čo sa týka hrania v lekárskom prostredí, no tak ja už mám skúsenosti z ordinácie v Ružovej záhrade, ktorú som niekoľko rokov točila. Tam som síce nehrala lekárku, ale je mi to blízke, toto lekárske prostredie. Ako ste sa zžili s celým týmto tímom? Teda hovorili ste, že je perfektný. A ako vám ide napríklad učenie sa tých lekárskych textov? Tak s týmom úplne super, lebo však všetci sa tu poznáme, či už z iných projektov, alebo kolegovia sa poznáme zo školy, z divadiel. A čo sa týka tých textov, no musím sa ich poctivo doma učiť, lebo sú to naozaj ako terminus technicus, jak sa povie, proste odborné medicínske výrazy. Takže doma drilovačka a ja som taký typ, že keď neviem, o čom hovorím, ja neviem, korpus callosum, hej, že není porušený korpus callosum, alebo že je intaktný, tak ja si to radšej vygooglím, že čo to je, aby som aspoň trošku vedela, že hovorím o nejakých nervových zakončeniach a mostiku medzi mozgovými hemisférami a tak. Takže je to pre vás aj také osviežujúce, že sa niečo aj naučíte? Áno, ale áno, no úplne úžasné. A ja som predtým, než som začala študovať herectvo, tak ja som bola jeden semester na medicíne, tak mne sa to tak celé vracia. Takže je to veľmi príjemné a také obohacujúce pre mňa. Prezraďte, čo ešte Ingrid čaká okrem náročných lekárskych prípadov, aká bude tá dejová línia? No v tejto druhej to už vlastne budú len prípady. Tam ona bude riešiť rôzne nehody, prípady zranenia, záchrany životov. A jej taká dejová linka sa rozvinie trošku viacej v tej tretej sérii. Pozvite ešte divákov, prečo by si mali pozrieť seriál Sestričky aj s vami. Aj so mnou. No poďte si pozrieť seriál Sestričky preto, pretože je veľmi zaujímavý, veľmi profesionálne urobený a so mnou preto, lebo sa poctivo učím všetky tie termíny a poctivo sa snažím byť dobrou neurochirurgičkou.